Čaute ľudia, v ďalšieho videa. Toto video bude troška špeciálny. Najmul som si vlastného trénera, ktorý ma bude týždeň vlastne učiť Fortnite. A je to, viete kto? Môj kamarát Matúš! Áno! On ma bude celý týždeň trénovať, ľudia. Takže on s tým súhlasil, že? Môže to ešte raz potvrdiť? Áno, súhlasil som. A ľudia, môžeme sa pustiť teda na trénovaciu mapu, lebo on ma naučil snajpiť, čo som veľmi rád, ale troška by som sa nejak rozohrial. Hej. Ha, toto milujem, kámo. No a čo dneska budeme preberať, to opakovanie s tými zbraniami, čo sme robili za videom? Áno, môžeme. OK, ja som už dal. A toto je vlastne môj jediný tréner, ktorý mi bude učiť. V bazoši neodporúčam, radšej od svojho kamaráta, ktorý to vie dobre hrať, že ľudia, lebo mňa to skemlo normálne, ja som zavolal typkovi nejakému, ja som sa s ním normálne dohodol, ako náhle som prišiel domov, tak povedal, že nevolaj mi do pi a proste to nemá význam, chápeš, ako proste tak a... A ľudia, no, môžete vidieť aj moju ochutnávku Prime, čo ja mám teraz fľašu, ale mám tam na poslednú čistú vodu. Môžeš sa pozdraviť ľuďom? Nie som na kamere, lebo nemám webkameru a mám všetky USBčka plné. Ale môžeš aspoň byť na kamerke. Čau, som mestrička. Čau. Dobre ľudia, prepáčte, tak dobre, ideme niečo učiť. Takže, akú zbraň si mám zobrať? Určite snajperku. Áno, to si uhádol. Toto si mám zobrať. Shotgun, pumpu. Tuto? Tuto? Askaru. Tuto? Askaru. Toto? Nie, túto shotgunu. OK. A túto skaru. Túto. Tuto? Nie. A máme všetko? Ale ja si vymením skaru za túto zbraň. Lebo, dobre. Poď. Ja sa tak teším, jak sa má rozhovor. Ok, rozhovoriate, bude jednoduché streľba. Ok. A budem z kabinky strieľať, alebo ako? No nie, ja budem z kabinky a ty budeš po mne strieľať. OK. Tak to mám raz, dva. Ty budeš niekde tam vzadu, alebo počkaj, ty budeš začínať vlesť tu a postupom sa budeš dostávať ďalej, až mi dozadu až dozadu. Dobre? OK. OK, ja Fortnite trénera musím poslúchať hlavne, lebo on bol toxický, toho, čo som si najmol z bazaru a som si ho blokol radšej, lebo by mi mohol narobiť nejaký vírus. OK. Počkaj, choď tam, kde som toto označil, tak? Však tu choď, tam, čo som toto označil, tým modrým. Hej, pozdravujem! Okay. Tuto ma budeš začínať zabíjať a postupom pôjdeš ďalej a ďalej, dobre? OK. Môžeš. Nie shotgunov. Musíš byť pri tej stene, Maxim. Takto buď pri tej stene. OK. A strieľaj ma s karou, ale nie shotgunov. S karou alebo snajperkou, no? OK. Ale... Musím ťa najprv zabiť. Musím ťa najprv zabiť. OK. Ale ako snajperko, snajpa je moc silná. Maxim, teraz poď s karou, ale keď budem vzadu, tak snajperko. Takže ešte raz. Takže ideš teraz s karou a potom snajperko. Prepáč. To je reálne.
Čo je tu tá skara? Táto? Áno. Však si ma nezabil. Maxim, však hoď späť, kde si bol. Aha, ja ťa musím zabíjať. Aha. OK, mám prvý kill, idem do začie. To bude zasa tá skara. OK, dobre, tak to je mega dobrý trenér. OK. A na konci si zahrám najbližšie, hovoril, že či sa zlepšil. Nice, nice, nice. A teraz musím ísť, troška inakšieho zbraňou. Môžem snajpou, idem snajpou, ľudia. Teraz skara bola moc taká tá nablízko. Skúsim to. Snajpu. Dozadu, choď. Dozadu. OK, idem až k tejto stene. Potom si dáme ešte PVPčko spolu. PVP, OK, to berem, kam. OK. Boom! Kámo, do hlavy presne. A naschvál, hej, počúvajte ľudia, a naschvál si dáme zero building. Prečo? Čiže, lebo bez stavania, alebo zo stavania chceš. Vieš čo, zero, daj zero. Zero je taká, bez stavania aspoň nikto nebude stavať a bude sa mu z PvP. Postavím zatiaľ build môj. Počkaj, naeditujem. Vieš editovať snáď. A však viem takto, ne? Ale také pomalé, také úplne pomalé, také noobské. Hej, nehyb sa. To je ťažké. Ja to vidím, to malého, vieš? Lebo ty máš Xbox, vieš? Ja mám počítač. Choď do tej budky. Aj ty máš to vtáka? Áno, z Battle Passu. Ľudia, teraz... Mne sa nejaké darí. No kamo, akože hej. Do stredu? Môžeš. Počkaj, namierim. Už sa pomaly blíži, ľudia, idem na PvP. Hej, ja ťa zabijem možno celé s Karou. Iba to posledné dám snipolog. Iba toto vzadu, tak dám snipol. Ukáž? On má snajpu v ruke. No, nemám. Nemám. Keby som sa hýbal, tak garantujem, že by si ani raz podľa mňa netrafil. Len to je tým, že sa nehýbam. Hej, ale ani ja som sa nehýbal, vieš. Toto dobre, celé vystrieľam. Počkaj. Urobím novú stenu. Snajpiť, môžeš aj snajpiť. Tak tým potom sa môžeš aj hýbať. To je ťažké. Ja som stál, tak aj ja budem stať. Nie, hýb sa, prosím. OK. Ale... Áááá!
tak ideme PVPčko klasické. Áno, poď platiť. Počkaj. Tri, štyri. Hej, to je PVP pre mňa. Ja mám malo HP, síce ale nevadí. Tak počkaj, spravím to takto. Je! Počkaj, ešte raz, ešte ja som jazom kicol. Takže, 3, 4, 3. Ide. Bejsku ľudia postavím schválne. Ne. Hej, nemôžeš to nejúť. Aha. OK. Railgana je tu zakázaná, bo ona je hrozne OP. Ale môže sa stále zabíjať, ne? Nemôžem. OK. Lebo nie som na svojej bejske. Vystrelím si len tak zo srandy zakazanú gunnou. Ja som zase skýcal dole. No, výborne. Už ťa môžem zabíjať. Už ma to nebaví. Stať fú. Víš čo, tak ideme férovo. Ideme férovo dole. Kašlem na to, žiadne bejsky nebudú. Ideme zero bullet. Poď, PVP. Víš. 3, 4. Strašný OP je. Ty vole, ja mám... On je OP. Čo dal? Kámo, ty si hrozne OP. OK, no tak musíme inak. Sorry, ja som nechcel. OK, ale keď poviem štart. 3, 4. Kamo, on je moc OP, kamo. Na mne. Kamo, on je OP. Nevadí, nič sa nedieje. Zvecelné zruky. Maxim, ešte dvakrát ťa zabijem a ideme hrať Zero Build, jo? OK. Ja ťa snipe dám, ľudia, je mi to jedno proste. Nie, hej! Ešte sme nezačali, 3, 4. Jo! Zichycel ten no-scope, ale som musel prebiť. Max? Áno? Kámo, on ma aj tak zabije do prdele. Nevadí, tak ideme. Ešte raz, ťa kilnem a ideme. Okay. Hej, ešte sme nezačali, kľud. 3, 4.
Nevadí, ľudia. Tak dobre, ideme na Zero Build. Sa mega teším. Počkaj, len tak z... O, eliminoval som ťa. Okej. Nie, lebo ja som to líbol. A tak ja som ťa vlastne... Aký máš pocit, kámo? Dobrý. Okej. Tak dobre, ľudia. Ideme Zero Build. Tu som ešte nikdy nehral. Ja som žil. Maxi? No? Ty si mi hovoril, že ty by si mi chcel niečo za to dať. A čo by ste mi chceli za to niečo dať? To niečo by bolo čo? Pokémon kartičky. Budú stačiť? To by bolo veľmi dobré. Môžeme hrať? Môžeme, okej, ahoj, Zero Build. Okej, akože to je mega dobrý obrázok, ale nestiažujem sa, okej. Ja mám 203 Battle Starsov. Ja mám 231 Battle Starsov. Takže ja si šetrím vlastne na druhý Battle Pass, aby som to potom mohol odomknúť. A vlastne ty máš kúpený Battle Pass, alebo ty si... Ale však aj ja som dostal 100 V-Bucksov z Battle Passu. Ja nemám kúpený Battle Pass. Ja som dostal V-Bucksy. Ja by som rozdechcel Optimusa Prima. Ja chcem strašne aj tomu šepeť za 100 V-Bucksov nejakého skina, alebo tak. Zero Build vyzerá... Hneď príde Maximo. Okej. OK, ľudia, tak začíname. Začíname! Schválne, ja idem do takého mesta, kde je najmenej ľudí. Do Mega City, lebo inak som nevedel. To je tam najmenej. Potom mi daj chvíľku, chvíľku mi daj, lebo stížem si mikrofón a niečo budem sa spraviť, ok? Ok. Takže chvíľku budeš musieť hrať sám v solička, ok? Skúšaš, jak ty vieš hrať sám, keď sa nemôžeš na nikoho spoliehať, že ti pomôže, vieš? Okej, aspoň to bude dobré. Maxim, našiel som ti zbraň. Okej, ja viem. Kamo, ja som našiel Super Combat SMG.
Musím byť asi gun. A ideme. Mám len jednu zbraň tam. Počkaj, počkaj! Ne, no nevadí, čo sa dá robiť? Ja som práve našiel nejaký laser nekonečný. Maxim? Môžem ťa niekto našiť laser? Nie! Ja mám... Prosím ťa, poď ma zachrániť. Boha. Jednutá hra. Ale rebot kartu mu musíš dať. Kde je? Á, nie, nie! To som nevedel spraviť, prepáč. No nevadí, aj tak sme boli v najhoršom meste, lebo keby si niekam nešiel vybavovať, no tak... Tak by to nebolo také čudo. Dobre, ide mi ešte jednu hru. Tak ja idem. Tak ľudia... Ide. Tak, dobre. Tak. Tak, no. Ideme ešte trénovať. Sobom takú mapu s botami, no tak sa idem učiť. Hej, kamo, a čo mám za úlohu sa niečo učiť? Prosím, daj mi pozrieť nejakú úlohu. A čo mám za úlohu sa niečo učiť? Prosím, daj mi pozrieť nejakú úlohu. Tak dobre ľudia, asi si sami v tomto videu preopakujeme. Nejaké učivo mi dúfam pozrú leftov. Ľudia, ideme sa teda učiť ľudia samozrejme, aby sme prekvapili môjho kamaráta. Tak dajme private game, aby som vedel sám a ideme proti botom ľudia, aby sme získali nejaký level. Vlastne, takže tak. Takže, proste ako. Keži lokace a tu sa dá najlepšie trénovať pomocou tých botov. Takže ľudia tak, no proste tak. Free bullets, to nechcem. Ale ja chcem ísť teraz bojovať a potom vám poukazovať nejaké veci. A, tu, počkaj. I'm training. Čo? Aha, tam ma niečo čaká. Zoberiem túto nejakú. A? Mám rovno tie zbranie, ktoré...
ktorý vlastne potom... Tento DMR-ku si ešte zoberiem. A aimsfire... Bojujem z boty. OK ľudia, takže tak no. Takže vlastne ja takto vlastne trénovať budem celý týždeň, aby som viacej bol naučený ako mám. Ako mám byť, aby som bol lepší. Ja viem, môj kamaráti, skválne mi napíšte do komentárov. A hejter, ty čo mi hejtruješ v komentároch, dáme si fight, no poď, napíš mi nickname a potom už som zveravý. No, určite ja trénujem kamo a keď dotrénujem, tak... Bože si, ale fajn, ty uvidíš, ako ma naučí môj kamarát, vidíš? Aspoň som není také elko, jak ty. Predstav, keď ty píšeš ľudské komentáre. No jaké by ti to bylo, keby som ťa ja hejtoval, pozorosím ťa. Ty nevieš ani hrať Fortnite, určite ho nemáš ani nainštalovaný, len sa porovnávaš a chceš flexiť len. Určite, no. Jasné. A budem lepší než ty. Garantujem ti, hejtre, ten, kto ma hejtuje. Jozef nejaký, alebo tak, no tak. Teba vyzvem na súboj, kámo, a potom sa zveraví, že kto vyhrá, potom reukaj doma a na zemi plakaj, dobre? Plakaj na zemi. Kompletne, keď ty nevieš hrať Fortnite. A chováš sa, jak pí. Nechcem ho nadávať. Okej, dobre, NPCčko. Super. Roboxový. Jo, jasné. Ľudia, je to aj môj brat z minulých videí, si určite pozrite, dajte mi hlavne like, samozrejme. Odbe na YouTube kanál. Áno. Dobre, už všetko nám povedal. Teraz nesmiem sa zdržiavať ľudia a musím trénovať hlavne. Thank you.
Čau, trenér. A čo no, som... Dobre. Čo mám na úlohu? Čo mám na úlohu? Počkajte, už sa joinujem. Ja tu práve trénujem s NPC-čkami. Hej, natrénovať, hej. Kamo, ja toto budem asi robiť každý deň, hrať Fortnite proste, aby som sa v tom zlepšovala. O tak 2 mesiace, čo som bol teraz nuba, môj prvý tréning sa mi zatiaľ daril, okej? Okay? Tak, výborne, prvý, tak a druhý ešte tento čierny, tak nice, to som zabil. Tak, hlavočko, nice, áno? Natáčam. Ľudia, dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudni mi dať like. Určite napíš mi dolu do komentárov, ako sa voláš. Ja ti dám link, môžeme si spolu zahrať fajty. A ty, hejter, čo mi hejtuješ moje komenty, že nevieš hrať Fortnite, no tak poď si so mnou zahrať 2v1. Počúvaj, no som zvedavý. Som zvedavý, keď také demilé komentáre píšeš. Zatiaľ čau.